Prajem pekný deň. Moje meno je Robert Lenický, ja som z portálu itnavod.sk. V tomto návode si ukážeme, ako tvoriť geometriu v prostredí ASUS Workbench, konkrétne v prostredí Design Modeler. Takže otvoríme si Workbench, dáme si tam nejakú geometriu, dvakrát si na ňu klikneme. Táto časť, v ktorej sa kreslí geometria, sa vo Workbenchi nazýva Design Modeler. Hneď ako ju spustíme, tak sa nás to opýta, aké jednotky chceme používať. V našom prípade dáme teraz centimetre a budeme kresliť. Budeme kresliť rúrku, ktorá bude zahnutá a ktorá sa potom neskôr dá použiť na rôzne veci, napríklad na simuláciu toku a podobne. Tu vidíme rôzne roviny x, y, z, x, y, z. My použijeme dve z nich a môžeme začať v podstate, takže vytvoríme si v prvom rade, klikneme si na YZ a dáme si novú rovinu. Dáme si base plane, musí byť tá YZ. Dáme si transformáciu. Dáme offset global X. A dáme v našom prípade hodnotu minus 10. Čiže posunie to vlastne celú rovinu po osi X v zápornom smeru 10 cm. Dáme generate, čo nám túto rovinu vytvorí. V nej vytvoríme teraz sketch, to je niečo, v čom sa kreslí. Čiže dáme sketch, dáme si nejaký pohľad spredu, takto, v tej rovine kreslíme, ideme do settings, zapneme si mriežku a zapneme si uchytávanie na mriežku, snap. Teraz tú mriežku nejak nastavíme, dáme, že tie malé okienka budú 2 cm veľké a tie veľké budú 1 cm. Čiže vznikne z toho takáto mriežka a môžeme začať kresliť. Čiže prvé, čo spravíme, je, že si to trošku priblížime. Napríklad takto, alebo ešte viac. Tak a teraz si dáme, že kruh, stroko, ktorý bude mať v našom prípade, ak to chceme teraz správne nakresliť, tak má mať stred v minus 4 bode. Pravodol nám ukazuje súradnice, čiže bod minus 4, 0. Ťaháme takto, aby to malo minus 2 okraj, čiže polomer minus 2. 2 cm polomer. Máme kruh, ideme do časti Modify a tu vyberieme Trim. A zrušíme vrchnú polovicu. Čiže máme iba polkruh, pretože budeme modelovať len polovicu modelu kvôli tomu, aby bola výpočtová, aby to bolo rýchlejšie realizovateľné. Potom zoberieme čiaru a spojíme ich. Jeden a druhý okraj kruhu. Týmto máme hotový prvý sketch a môžeme ísť robiť ďalší. Takže XY dáme zase nový sketch. Do tejto roviny XY budeme kresliť teraz nej. Ideme do časti sketching. Obdobne ako predtým zapneme mriežku a uchytávanie na ňu. Dáme tam nejaké normálne rozmery, čiže 1 cm a 2 cm. Dáme si pohľad, takto. Teraz si to priblížime, ale nie až tak, ako v predchádzajúcom prípade. Pretože ideme kresliť čiaru, ktorá bude vo vzdialenosti minus 4. Čiže asi tu. A dlhá bude teraz toľko, koľko sme na začiatku tú rovinu offsetli od osy X. Čiže v našom prípade je to 10 cm, čiže musíme ísť do minus 10. Hotovo. Takisto to spravíme tu, nájdeme si súradnicu 4 a ideme do 10. Tak. Teraz si vyberieme nástroj Arc by Center. Klikneme si na stred a dáme do jedného bodu a robí nám to teraz taký kruh z výsečov, ako chceme. A dáme po tento bod. Čiže nám to spojí. Dobre, tým máme hotový aj druhý sketch a môžeme to celé vykresliť. Spravíme to tým spôsobom, že dáme sweep metódu s tým, že toto bude path, takzvaná cesta, po ktorej to pôjde. A bude to sweepovať takýto, tento polkruh, čo sme nakreslili. Čiže
profile bude ten polkruh, čiže toto, dáme apply. Vyberieme path a klikneme na ten druhý sketch. Dáme apply a dáme generovať. Ak sme to správne spravili, tak by nám malo vytvoriť takéto niečo. Čo je vlastne trubka, ktorú potom ďalej môžeme použiť. Cieľom tohto návodu bolo naučenie sa so základnými spôsobmi vytvárania geometrie pracovať. A dúfam, že ste to všetci zvládli. Uvidíme sa pri ďalšom návode. Ďakujem za pozornosť.